Čaute, moje meno je Allen a ja vás vítam pri tomto prvom let's play z hry Minecraft a tu mám aj svojho kamoša do Dragona. Čau, čau. No veď a dneska si zahráme hru Minecraft a vlastne budeme hrať na serveri Survival Game. Vlastne čož je Game Rules server a zahráme si minihru Bed Wars a vlastne len tak skrátke vysvetlím. Čo je Bed Wars? Áno, čo je Bed Wars, áno, tak vlastne Bed Warsoch sa jedná o to, že sú vlastne 4 týmy a vlastne úlohou každého týmu je zničiť druhému posteľ. A ešte k tomu obidva to točené, takže si to môžete kúknúť z obidvoch pohľadov. Áno. A IP server budete mať v popisku videa. Áno. A takisto aj naše kanály. Keď to kúkate na mňa, máte Allenov. A keď na Allenovom kúkate, tak môžete môj vidieť. Áno. Uhni ty z toho bronzu, please, kamoško. Kamoško, musíme stavať. Kamoško, musíme stavať. Niekto stáva, to je dobré. Zabúvaj. Je to dobrý človek. Výborný človek, výborný. 18 blokov. Stavúvaj. Mám jeden blok, vole. A čo tu títo robia? Ja neviem, čo tu robia. Už tento ako stavia? No veď to som práve hovoril, že to čo ako má byť. Stavia to trošku divne. Trošku. Ty vole, trošku divne by bolo, kebyže jeden cak, druhý cak. Hej. No. Teraz som mal menšiu prvú. Ja nikto, ja nič. Už sú tu body. Vedľa sú vody, priatelia. Ne, on mi to vyžere taktiež. No hlavne zničiť. No, ale keď sa dostali... Áno, bingo. Čo Sú bingo? zničení, to už sú ready? Teda Fakt? ready? What? Kto je kto? Do prdela. Aha, toto. To sa dá vidieť podľa Please, ja chcem. Polosa. Potrebujem meč a brnko. Áno, ja som shodil niekoho s lukom a bol to ich. Výborne. Ty vole, ja ho potrebujem zabiť, aby som sa tam dostal. Ešte jeden Iron. Nie, Ešte jeden. on ma nenechá. Ne! Ja som ich skoro vyradil. Kebyže tam nepribehne to decko. Idem ti na pomoc, len potrebujem brnenie. Mám už brnenie. netreba. Brnenie, aspoň level 2. Kamoško, no, dobre. Ja ich idem vyradiť. Ešte jeden. Ešte jeden. Ty vole. Teraz tu prevládajú zelen. Ešte jeden, please, ešte jeden. Ja ho zabijem. Idem ti na pomoc. Ruský bojovník. Poďme. Tam je žutý. Ej, žutá Matilda. Ej, ostneš to. Treba sa skrýť. Moja pozícia nemôže byť. Vybuchla. OK, to vybuchla, výborne. Nie, oni to tušili! Nie! Oni to všetko tušia, oni ma predvídajú hajzli. Allen, ja potrebujem iron. Tu máš, koľko chceš. Oni nás zničili! Ježiš, Čo? jak ty strážiš? Oni nás zničili! Vy strážite na nič, vieš o tom? Trhni. Ach jo. Tak diváci, asi pojeme ešte jednu. Áno. Ale najprv ich tam pojem. Aspoň sa pokúsim vyradiť jelovou, lebo ma dosť naštval. Títo nedajú. No poď. Ježiš, ale tam išiel cez okno, ty vole. A vod pukom. Mne sa to laguje. Poď. Totálne sa to lagovalo. Tak ešte jednu mapu asi. No okej, teda. No takže. Akú? 111?
Hej, ježiš, ja dám Bedwars. 111. No už nie. Tak nič. Alebo... Nie. O 58. 58. Nie, server is full. To je nevýhoda, že... No takže 70, ne, tak nič. Jo, tak 67. Som tam. Okay. A poď Blue. A Pokémon. Volím si... Počkaj, my sme Blue. Ja nemôžem bať, volím si tebe Pikachu. Ach jo. Parkour! Ne! Oh. Mačky! Ty sa nedostaneš ďalej než ja. Ty vole, ty si tam. Vieš, že to je zdlhšená cesta. Ne! Veď tuto si takto Vždy preskáč. spanikárím. Veď tuto... Jej. Ja vám to ukážem. Prosím vás. Ježiš. To je Zaslaň. úplne absurdné. Lag? Tak. Úplne absurdné, ja hovorím. What the fuck? Ježiš, ty máš samé bugy. Ja nemám bug. Ne, vôbec. Vôbec. Mám. Tak prečo hovoríš, že máš bugy, čo? No, lebo ma to vrátilo. Čo? Ja som skočila a vrátilo ma. VIP się przypłynął z rezerwowanym slotem. Ha! Jejza! Ten ti dal na poslednú chvíľku. Tak ideme. Tak jeszcze raz, tak. 116. 116. Są tam. Oj, Blue. A Frozen. Alebo ja idem skôr Chipmunk. Nie, Krystal. No ja som dal Krystal. Či ja, nie, ja som dal Frozen. Tak nič. Čo je? Ježiš. Jej, dole je toľko ľudí. No veď. Čau, Alan. Veď sa to tlačí. Veď potlačí mezerník. Really, man? It's really? Ja som to preskočil, ty vole. Ne, dúfam, že sa nepripojí žiadne VIP. A jo. Takže tam musí byť tá tyčka. Dobre, ja som myslel, že ma VIP odpojilo. Ja som taký sekáč. Kaže, ja si idem obrniť posteľ, tak sa mi zdá. Aj keď len 8 blokov, ale veď to... Ja mám 12. Takže obrniť posteľ aspoň takto nejako. Takto šitne. Hop, Ej, pozor, nepadne cesta na Iron, ale dá sa na nej spadnúť. 2 bloky medzera. Všetci mi tu idú kradnúť. Ne! Počkaj, máme do stredu. Áno. Nie. Na Irony máme na Iron. Bum! Ty Parkouris. si sa strepal, Nie, prečo? lebo si pal... No a parkouris som povedal. Že parkour. Tak ja asi idem obrniť posteľ a vystávajte do šedu. Alebo že by to už niekto obrňoval. Neviem. To už niekto obrňuje, ok. Keď to niekto obrňuje. To bude zaujímavé. Parkour, toto len dostávame. No, takže mám asi tak 20 blokov, čiže... Nespadni! Pozor, to som Ja to som chcem vstávať. Okay.
Dostáva. Ja... Stávaj. Už mi došli bloky. O to si mal koľko? 2 bloky? A kolik si mal ich? 6. 6 blokov. Really, man? Už mám ja. 20 blokov. To dúfam, že bude stačiť Ja aj. mám 24. Aj keď si to nemyslím, ale vôbec nevadí. Ja mám 24, to by malo. Taký shiftík. Tak, tak. Počkaj. Ešte. Máš meč? Mám meč, levelu 2. Tak ja ti kúpim brnenie. Level 1. Takže také šitné ako mám ja. Ale poď sem. Obidva idete tam. A tam je red. Na druhej strane. No, ty vole. Poď do ňo. Idem do ňo, idem. Tak nechod na ňo, nechoď. Nie, tak nie. Nevadí. Alan, tuto. To je The Dragon, ďakujem. Levelu 1, aj jo. No a ja mám levelu 1. Čo by viac si chcel ako? Menší shit než ja nedostaneš. Ty šupita. Tu si tu pripravím miesto na lov. No a hneď si idem kúpiť. Ojajaj. Ale toto ma zaujíma, jak skončí. On si tam stáva cestu, ako idem si rýchlo kúpiť Zlí luk. či naši? Naši tam niekde k zlým ide stavať cestu? Alebo oni... Ne, zdrhaj. Ja mám lúk. Počkaj, my sme modrí, áno. Áno, my sme modrí. No, ako, mám taký pocit, že idú ako na nás. No, Ja som šli. vykúpil to nejdu. brnenie, čo som chcel. Ne. Ja si kúpim tu. Tak, a levelu 3. Ale tuto máš brnko levelu 3. No, Počkaj, to nie tak trojka, už mám levelu to 2. Ja mám už aj luk ako. No a ja mám luk. Úplne. Ale vždycky sa hodí také brnenie na nich. Treba ich vystreliť, odstreliť. Ja mám jednu Matildu. Ej! Uf, ty bo, to robíš tesne. Ja mám Matildu. Oni nám to odkopali. No mám len 3 bloky, čiže to asi stačí nebude. Really? Tak, je. Ako my tu vládneme stredu dosť. Ako. No len... O ne... Kríni. Pomoc! Kde si? Tu! Alan, pomôž! Idem! Ty Traj. noob, ja mám 2 srdca! Ja som si vyhodil meč! Máš môj meč? Nie! To je môj meč! Počkaj, len som... Wow, oni palia! Ježiš, ja kašlem na nich. Mešukovia jedni. Do boja. Ty vole, ja mám 3 srdca. Ha! Jej! Není najlepší boj. Modrá Matilda, bež. Bitko Ej. sa všetko nerieši, ale Matildou možná aj ja. Techni! Prečo mi ho vyžereš? Lebo mu príliš... Kto ti to dovolil? Moje svedomie. Wow! Ako ja tam palím po červených a neviem, či zo zadu ide na mňa zelený, ale už mám dosť málo srdca. Srdie. A ja som tam niekoho trafil a momentálne to uzam. Á, zelený. Kde? Na strede. Idem na ňo? Poďme. Ne, a červený s Matildou. Drhaj! Micha, vystávaj sa, alebo choď tak, kde hore, kde ťa nemôže proste trafiť. Prdel, ty ma neposlúchaš, už chvíľu zdechneš. No fakt. 2, 1. Ne! Jo. Red, Matilda vypustená.
Nevypustená, vypustená už. Hop. No. Dám ti luk level 1 a jeden šíp. OK, dík. Jedna a druhá vec. A ešte toto máš trik. OK. Ale ja si chcem aj niečo kúpiť, hľadaj. Ja si kúpim jedlo, to by sa hodí. OK. Ne, ja nechcem jablka. Diváci, zaujíma ma, že či to vyhráme, lebo keď nás porazia, my máme takéto veci, tak ako vážne, toto už nebude sranda. Kde si? Na strede. Idem ti. Nie, nikto si... Sice nemám brnku. Aha, red. A kde je red? Tam. No, niekde red. Už nie je. Dobre. Look punch. Tak už fakt není. Keď som ho zastrel, tak asi nie. No. Tak... Ja nazbieram, dám ti asi také 3 goldy, lebo ja si chcem kúpiť asi ten lepší meč. A dám ti dvojku. Ja som si znovu Ja mám... meč. Bože, ale ja mám svor levelu 2. Aha. Čiže nepotrebujem ho. Aha, idem ti na pomoc. Nikto tu nie je. Hej. Je tu. Hej, preč. Už nie je. Hej, tak ja ti A nazbieram... zelená Matilda. Uteč! Ja nebudem utekať, lebo si ma nevšimnú. Tu čo sa stalo? Pri mne tá Matilda nebuchla, zabilo ma to. Pri mne ani Matilda nebuchla, čo sa stalo? Zelený, ja radšej idem sem a tu ich tak ostrelím. No tak počkajte. Ty vole, veď pri mne nebola Matilda. Ty to chceš odkopať, čo? No, nech ty šúre. Ach jo. Takže Grenina nás poslali ovečku. Tak to bude veľmi veľa. Lucky Block a please padni niečo z Lucky Blocku. Lucky Block, verím ti, explóziu bol. On nás tu niekto odkopal, taký show. No veď ja viem, že tu niekto odkopal. No počkaj Green. Počkaj Green. Ja ťa dostanem. Kde si? Kde si? Už zelený. O, To je tupec. fakt? To je tupec. Pomôžem ti? No ako mám jedno srdce. Ej. No tak klobásový. Klobásovník. Tako vážne klobásovník. OK, tu je náš. Ale nazbieral by si veci. Aké? No veď tak mám týchto 17 irona. Chceš? Nie, ja skôr luk alebo tak, aby som odstrelal greenov. Luk nemá. Počkaj, Kúpim ale si ja všetky na nich luky. aj tak či tak idem. Musím Ja Lucky ich Block. chcem vyradiť, lebo Lucky Blocky! neviem ako, ale zabila Bloky. ma ich ovca. A sa blokov. Keď už tak mi tu napíšte do Železný komentárov, či som len Hej, a slepá, please! to nevšimol. Svietujúce, no to sa zíde. No ako môžeš s tým zaterasiť, aby k tebe nemohli ísť. To je pravda. Cestu môže zaterasiť. Nie, toto je zlý green, znovu green! Čo so mňou majú? Nie! Trhaj. Creeper! Ty máš boom? No mám. Ty máš boom? Padol mi z Lucky Blocku. Krysa, Ježiši! Jasne, že creeper. Nie! Prečo si sa nekryl? Ako kryť? Ja som do Veď ňou kryť za chcel ísť. toto. Ja som ho chcel zabiť. Vy chceš ho zabiť a s čím? Ďakujem. No, tak čo? Ďakujem. Nie, on mi to ničí. On mi to ničí. Ja som si ich zničil. Veľmi zlý.
kúpim luky bloky. A keď dostaneš niečo dobré, mi please daj. Do nich máš jeden iron. No mám 2 irony. Tak. Počkaj, luky blok. Ej. Luk levelu 2 a chestplate levelu 1. Ja mám chestplate levelu 1. Tu máš 2 irony. Yeah. A keď chceš, tak ti dám aj luk. No to by sa hodilo aj so šípom. No šíp nemám, ale luk mám, tak chceš? No, Počkaj, tak tu máš level 2. Level 2? Áno, Vieš, že to je lepšie než boom. No, tak není to lepšie než boom. Je. Není. Je. Není. Kašli na to. Si napíšte do komentov, že aký je lepší a hotovo, ty vole. Isto. Áno, ja som ho shodil. Matilda, bež. Kamo, ona ide za mnou. Ona ide za mnou, kamo, Krisa. Ty sa musíš kryť. OK, Matilda. Hej, ty si mi zobral. Nie, ona vybuchla pri golde, tak je to dolo. Čo som ti sa zobral? Kašli na to. Nie, nezobral, ja viem. Luky block, please. Chestplate levelu 3, no to sa zíde možno. Kiko, Chestplate levelu 3 chcem. OK, do drago. Tu ho máš. Super. Aspoň trošku sa mi pošťastuje. Tu máš 4 irony. Ja nechci. Aby si kúpil Lucky Block. Ale na čom? Veď aj tak mi z toho nič nepadne. Ježiš, to sú jak FIFA peky. Ježiš, dáte do toho 100... Že dáte do toho 100 000 za veľký prd. Vám z toho padne. Nie je tam nikto. Tam je jeden čo. Sa mi nepáčia. Čurvuňák. Čurvuňák jeden. Kámo, pozor! Čo je? Chceš pomôcť? Nie, ale myslím, že chceli z nás jeden vychcený sa nás. Červený! Kašlite na to! Čo? Kamenný krump a... Chestplate levelu 1, no výborne. Ty vole, ja znovu môžem mať dobré veci. Keď ma nezabijú. Nie, ovca! Nie! Kde si? Jak svinia! A zostrelím červeného. Do prdele! Pum! Zastrelil si ho. Nie. Oni ma zabili červený. Idem na nich, ty vole. Počkaj, do mňa ide zelený teraz. Idem na ňoho, ale No, poď Matilda. za mňou, Matilda. Poď, odkopeš im cestu, vole. No, poď. Dobrá! Okamžite zdechni. No, on má, ježiš. On má asi kilauru, či čo. Niekam my ich dáme. Neviem, čo má. Je hrozné toto. Vieš čo urob? Ja ti Co? kúpim krumpáč. A kúpim si tyčku boom. Tuto máš tyčku boom. Tuto máš krumpáč. A ideme na nich. Kúpim si ešte jablky. Ja idem na redov. Berem si redov. Ty si zober greenov. Greenovia sú horší. Nie sú. To mi ver. No redi majú Matildy. Ale skočia za mňou ovce. Dve Matildy. No skočili za mnou. Obidve skočili za mnou. Nie. Že ja si kúpim Lucky Block, aj keď neviem na čo. No. Možno... Poďte, aby si mi. Hej! Boom levelu 3, alebo boom block levelu 3. Ty vole, niekto náš ide na greenov. Ja idem. Oni nás odkopali, tie chlpaté svine, tá opica. Och jo. Ja sa tej opice pomsím. OK, tak ja idem na greenov. OK.
OK, tak toto dohráme a tento let's play asi ukončíme. Áno, bolo by to dobré. Lebo už začínam mať mega rage. Mega rage. Alebo ultra rage. Kámo, poď do ňo! Ne! Idem ho zabiť. Red Matilda! Poď, Red Matilda! Red Matilda! Yes! Ona ho zabila! Dobre. A teraz idem na nich. Teraz idem na Redov. Ready. Redská Matilda asi za tebou. Ty vole. To má odrovnatá. Redská Matilda. Ej, aj. S krompáčom ja som mal Redská málo. Matilda, pozor. Tak už nie. Do prdele, ja ich musím zabiť proste, tí Redi. A ja ty vole, ja už Rozba. chcem niekoho konečne zabiť. No tak kašli na to, Red! Kašli na to, mňa nedohoníš. No. Uhnite, please, uhnite. No. Poďte, ty vole. Kašli na to, vole. Ne! Ona, jak to, že nespadla? Ja si zoberiem tyčku, bum. Diváci, no tak toto Ne, ja nemám žradlo. je veľmi zlé. Potrebujem žradlo, Ja mám jedno žradlo. jablčko. Pre mňa. Budeme šprintovať. Tuto máš jablčko. Ó, to mi fakt pomôže. Ja viac nemám. Nestiažuj sa, dievča. Môžem aspoň behať, môžem. Jej, to sú takíto. Ten máš jaký? Tak, tak, dobre. Ja mám 2 goldy. 4 goldy. A idem ti ich dať. Ty mi budeš pomáhať. Odstreľovať. 1, 2, 3, 4. A ty ich budeš zostreľovať. OK, kúpim šíp a 2 lucky bloky. A ja tam idem, ja tam nabieham, Nie! Green! Neznášam greenov! Ja ich neznášam! Ja, legendary. Tyčka, boom, no tá fakt. Ako real? Už do Dragon chceš tyčku, boom. Ja už mám tyčku tu. Jedno. Tak to poslal. No tak kašli na to. No, ten tam spadne, OK. Nie! To čo som urobil? Ja som sa strepal, ale aj tak by ma zabil. Ach jo, toto není možné. Že si neumrel. No, neumrel som. Dáš mi tú Kde tyčku, sú? boom. No, v česte. Jej, tam ja nemám čas. Tak ale veď ti hovorím, že tyčka, boom, a ty že nie, nechcem. Lebo ja už som vtedy mal, ale že som umrel. Lucky block, Oni si legendary. Dosrali si život. Ej. Vy nobavia. A teraz potrebujem ultra krytie. Ultra. Juch. Legendary Diamond Sword. Nie. Oni sú krepy. Oni sa nevedia trafiť do človeka, ktorý ide na jednom páse, alebo... Vidím ťa asi. Ej. Fucking! Fuck this shit. Ty vole, ja už iba vyradiť ich proste. Nemôžu proste zdechnúť. No veď idem tam s tebou, či? Nie. Ja sa tu nudím. Ale ty máš žlúbtik, môžeš zostreľovať. Ale tak ja mám aj Legendary Sword. No a kašli na to. Ja chcem už tu niekoho fakt zabiť. Jo, čo do mňa podhodilo. Jaj, uhni, dievča. Dievča! Au! Nie, greeny, nechajte ma. Zelená Zlaté ovca! jabka, Ja nemám rád greenov. väčší bo výlek. Oni mi sem pošlu. Ovco! Kde je ovca? Ja som otočil na tých krúbcov. Idem na nich. Toľko. Zdržovať sa.
Vlastne. To nedáš, ale... O, Matilda, ej! No, No. som v prdeli. No hovorím. Lebo nám tu niekto zatarasil cestu. Čiže... A fakt, pomoc, pomoc! No to Niekto tu ide na mňa! Nie, on ma zabil! No ja ti hovorím, nechod do stredu. Nie, ja ich tam pôjdem pokiliť. Ja idem za toto. No, uvidíš to. Áno, zabil som Kam na ho. nich. Kašli na to, kašli na to. Kašlite na to. Poďte redi, ty vole, zdechnete. Poďte redi. Ty ich zabiješ. Počkaj, do Dragon, ty si u ktorých? Uredom. Oni tu... Ej, aj Grinosta. Počkaj. Teraz by som možno aj najel. Takže by sa aj dalo Je ísť. tam ani... Poď ku Nie. mne. Do. Utečie mu. Tak nič. Nie, on má luk. Nie, ja mám pol srdca. Nie, mňa zabil pán. Ona má... Ach, jo. Jak proste potrebujeme zabiť. My ich potrebujeme vykiliť. Keď oni nebudú mať veci, tak budú na hove. Lebo keď nemajú veci, proste nemajú nič. Že by na redov ísť. Bo. Na redov prvých, lebo tí idú do stredu najčastejšie. Tak nič, ak oni majú luk. No, ty vole, to som nevedel. Ach, jo, on ma hneď zabije. Kto? Ja Green? neviem už. Green ťa zabil. Nie, red. Ale toto sa už nedá. Počkaj, ja idem... Áno, oni zabili Reda! Toho najsilnejšieho z ich týmu. Takže majú na hovno veci, ak sa nemýlim. Ty si ma zabila, čo? Tyčko, bum, poďme. Meruška, Meruňku. Zabijem Meruňkára. Yes! Jachni. Jaha, to nebol ich. To sa nedá. Z týmu. Kto? Píši ich s tým nejaký debilný. Ale ty bol tak pod naredou, ja ti to tu hovorím. Oni sú ľahčí. Ja som treba zabil, keď na nich nabehneme dvaja, tak nemajú šancu. Ja ich tam budem zabíjať mečom, ty vole. Hej, toto je dlhá hra, diváci. No tak poď. Počkaj ešte, meč. Hej, aha, tam ide. Nie. Idem. Nie, Alen! Ty na mňa proste sereš. Ale nie, idem na nich, počkám ťa. Toto. No ale teraz budeme mať vec, čo oni nie. No možno majú tú vec, ale my máme Matildu! No poď. Počkaj. Ježiši! A znovu ma zabijú, čo? Jedlo. Leveluje. Kašlite na to, Greeny! Espanol. Sword, poďme. Sír. Idem. Sír. Keď už tak stretneš sa úredou. Ja mám Matildu! Idem, ne! Mat- Už som chcel ísť. OK, Chcel prenasleduje ho. Matildo. Yes! Nie, počkaj, to je iba u nás. Ja sa ešte strepem! No a neumrel. Asi nie. Jej, ale ja musím zdechnúť, keď pri mne buchne. OK, ja mám ako 9 goldov. Tak utič k nám, ale máš to zabarikádované. Máš krum? Nemám nič. No tak to si... Help. Dobre, tak tam idem, ale ja mám len meč a brnku. Dobre, takto. Ty
Ty si to zničil? Nie, a ja že prečo máme zničené? A vy to tu ničíte. A čo mám robiť? Potom, keď k nám idú, tak si kúp krumpáč najprv. To by bol dobrý začiatok, nemyslíš? Áno, kámo, pozor, ide tam, ide tam! Kde? Nie, ten blbý green, ja by som zabil toho. Ja už na ňo kašľam. Jošik. Poď už. Zozo, ja mu dám to, co som mu strčím do ryti. Nič proti Čechom, ale ten ma vážne sere. No poď. Mám meč. A máš krumpáč? Nemám. Tak si choď kúpiť. Kakaj na to. Ale ty vole, jak ich máme vyradiť, prosím teba? No, nie, nechoď tam, nechoď pri tie ovce. Nechoď. Nechoď zabijú. Poď do nich, poď do týchto tu. Do týchto tu. A tu si shiftni. Na druhý bok, alebo tak ja idem. Alebo voľný, priestor voľný. Poď rýchlo, rýchlo, rýchlo. Nevyradili nás. Nie, aha, nie je tu. Ale krompáč. Ja mám. Tak tu poď, nič to. Dobre. Mám aj Matildu. Dobre. Tu stačí si na nich počkať. OK. Počkáme na nich. Kde? Ja idem takto. Hlas, keď niekto sem pôjde. Okay, ja by som potreboval lepšie brnko. Mám na brnko. Si kúp? Kúpil som si. OK. OK, ale on ten jeden red neviem, kde je. A nie. Musíme ísť za ním. On je podľa mňa N-ky, kliky, B, AK, faka. Neviem. Ale ja si kúpim luk. A lepší luk než prvý. Ja mám na luk levelu 2, tak kámo, ja sa sťahujem. OK, a ja. On je podľa mňa, u nich sa iba schovával. Ale nemôžem to vedieť. A všetci sa napkajú, veď prečo nie, nemôžu mať veci. Poďme ich už rýchlo zabiť, vole. No len kebyže vieme aj kde je ten. No. Teba niečo zabije. Je tu niekto. Na, zlý! Red so strečkou! Nie, pri mne buchli ovce! Trhaj. Alebo... Do česty dávam krumpy! Čakaj, idem naspäť. Idem naspäť. Kde je? Ja neviem. Že nie je prípad. Kde je? Áno, my sme ho zabili! Aha, tak už je... Aha, OK. Kto ho zabil? Ricky. Alebo kto? Niekto ho zabil. To je hlavné. Má také dobré veci. No tak, no ale to si môžeš nazbierať, lebo Yellow, ten... Tam je. Aha, to je asi on. Vidím ho. No, mne to jedno. Ja si idem kúpiť luk a meč. Ja ho idem zabiť. No, Nič asi nemá. Jeden gold. No. No a len sa tu vyzbrojil a ja serem na to. Poď, ty vole, kde si jelováč? Ne, ty vole. Aha, počkaj. Aha, pozri, my tam máme cestičku, OK. Ja viem, že tam máme cestičku. Ale kde je? Skováva sa. Voda, ale kde je? Tak ti sa skováva, ti to hovorí. Ach jo, 200 rokov tento les prebudeme.
točiť. Ja mám luk aj so šípom. Nemáme k nemu cestu, takže... Ty to prehľadaj tam a ja to prehľadám u greenov. My tu nemáme cestu, kde je tu cesta? A tam je tá cesta, ale... Na čo táto tu stáva túto cestu, nechápem. Lebo sa k nemu chce dostať hore. Poďme ho už zabiť a zničiť toto. Ale nespadne. No tak, dúfam, že... A tam je, ja ho vidím. Kde? Tak toto urobím. Nie som blázon. Tam je. Ide. Ja na ňo budem strieľať. Aha, takto zase mi ide, okej, takže takto. Takhle. Ja do neho strieľam. Nie, kam... Áno, ja som ho zabil. Teraz ničiť postiel. Nie, on ide pri mňa. Dobre, Ricky. Ja mám málo. Ježiši, vy ste... Ja nemám krompáč. Čistý igeliten. Tak ja to idem odkopať. Ja už asi sem ide. Pomoc! Bum. Nie, on ma zabije. Nie, on ma dal na jednu ranu, ja som mal 3 srdiečka. Krumpáče sú v čestke. A je meč levelu 2. A myslím, že ten som tam dával. OK, ja ho mám a idem ho vykilliť, lebo on nemôže mať také dobré veci. Dúfam, že to nezakrýva. Ježiši, ako ma môže zabiť, ty vole? Ja neviem. Ja To má som úplne ale podľa mňa si tak kde skovával ako meče, vieš. Úplne, ty vole. No tak toho dám. Zabil som ho! Tak, ako... Dobre, tak povedz ty pozdrav teda. OK, musíme počkať. No, takže nie sme na istom lobby, ale to nevadí. Takže ja aj s Alanom sa s vami lúčime. Uvidíme sa pri ďalšom videu a čau!